Ako vyhrať na objednávku? To vám ukáže Magnus Carlsen. Čauky, mňauky, zdraví vás Myšík. A v tejto partii si ukážeme nielen veľmi peknú strelcovú koncovku, ale zároveň obrovské nasadenie a vnútornú vôľu Magnusa Carlsena, ako dokáže na objednávku vyhrať. Pretože túto partiu, ak by emizoval, tak vypadáva zo Svetového pohára 2023 a do ďalšieho kola by postúpil Nemec Vincent Kejmer. Ale Magnusovi sa podarilo vyhrať napriek zaváhaniu v partii, ktoré čierny nevyužil, no ale Magnus potom oplatil prehratú jazdcovú koncovku a partiu krásne vyhral. Ešte predtým, než si tú partiu pozrieme, nezabudnite dať odber tohto kanálu alebo subscribe. Každý, kto ho v tejto chvíli dá, vyhrá minimálne 5 strelcových koncoviek za sebou, čo garantujem každému z vás. Poďme na partiu. E4, E5, jazdec na F3, jazdec C6, strelec B5, A6, A4, F6, D3. Vidíme, že Magnus je trošku ako keby takú opatrnú výstavbu. SC5, strelec G5, H6, strelec H4, D6, D4. Takže taký postup na dvakrát toho pešiaka, ale OK. Zobral. Teraz samozrejme ten jazdec je vo väzbe, takže ako keby sa nepočíta zabraniacu figuru. No a strelec na D7. Takže čierny je relatívne v pohode. Magnus bielý mi trošku spravil nejaký ako keby progres. Ale pozrite sa na to, že čo bol jeho ako keby zámysel. On sa snažil toho čierneho ako keby, nazvem tak, že vylákať. Čaká totiž to z rošádov, čaká z rošádov. No a čierny nemá rozumnejšiu voľbu, ako robiť malú rošádu, jednak tým, že si vlastne otvoril toto Bčko a tuto by mal voľný slepec. Tak robí malú rošádu, čo je proste v týchto štruktúrach aj úplne najčastejší jednoducho plán. A na to čakal trošku Magnus a možno aj tu sa ten čierny, nechcem povedať, že prepočítal, ale skôr by som to pripísal tomu tej vôli Magnusa, že chcel vyhrať, lebo zahral dáma na D3, strelec na B4, jazdec na E2, teraz vlastne si spojil tak tých jazdcov, aby teda sa mohli navzájom kryť. No a prichádza dáma na E7, samozrejme ten čierny vytvára tlak na pole E4, teraz navyše ten jazdec z C3 je vo väzbe, takže nemôže ako keby toho pešiaka kryť, ale aj jazdec dámov sú zase vo väzbe od strelca. No a prichádza veľká rošáda. A to je to, čo vlastne Magnus má niečo ako keby možno navyše oproti iným veľmajstrom. On teda samozrejme do tejto partie išiel s tým, že ju chce vyhrať, že ju dokonca musí vyhrať, aby mal ešte šancu zabojovať o ten postup. Ale proste ide do toho s tým, že hneď ničím sa netají, robí veľké rošády, počkal si na tú malú rošádu toho čierneho a jasne dáva najavo, že proste v tejto partii ide hop alebo trop. Vincent Kejmer mohol byť za hrdinu v podstate celého šampionátu, lebo dvakrát za sebou, keby sa mu podarilo poraziť Magnusa, tak to sa nepodarilo nikomu, neviem, nenapadá mi, možno Fabianu Caruana, neviem, napíšte mi do komentárov, či sa to niekomu podarilo za posledných 10 rokov dvakrát za sebou poraziť Magnusa. Nepamätám si navyše vo vážnej partii. Veža na E8, F3 zabezpečuje práve to pole. E4, ja samozrejme vytvára si aj priestor na postup pešiaka na G4. Dáma na E5, no a teraz prichádza vlastne tá veľká hrúbka Magnusa. On to aj potom v interviu niekde tak akože okomentoval, že OK, mohlo sa to stať Mikol plecom. Škoda, že si to teda ten čierny nevšimol, lebo išlo A3, čo je opäť taký akože logický ťah. On samozrejme chcel napadnúť toho strelca, aby odtiaľ to zmizol. No a on veľmi správne vyhodil na C3, zobral dámov na C3. No a teraz vlastne prišlo to, čo sa teda mohlo stať. Čierny vymenil dámy, čierny by bol v pohode, lebo čiernemu stačila úplne v pohode emiza. Ale tu mal čierny ako keby schovanú takú mini kombináciu jazdec krát E4 a týmto by vlastne získal pešiaka a s veľkou pravdepodobnosťou by asi možno partiu, keď nie vyhral, tak minimálne emizoval, lebo po dáma na E5 by prišlo veža na E5 a síce my tu máme ako keby obetovanú tú figuru, lenže ono je to iba také veľmi dočasné, lebo ak to vezmem veža krát E4, tak zrazu vlastne sú napadnuté dve figúry. Zrovna teda ten strelec s tým jazdcom stoja tak nešikovne, že nevedia sa ani navzájom pokryť a navyše sú obidvaja napadnutí. Ten jazdec na E2 v tých štruktúrach nie je úplne taká bežná figúra, väčšinou teda stojí buď na C3 alebo na F3. No a práve na toto to mohol ten čierny zahrať na takúto ako keby vidličku. Ale nestalo sa, Magnus si asi oddychol,
Vymenili sa dámy, no a partia pokračovala. Partia pokračovala a tu už teda Magnus si dal naozaj, že záležať. Jazdec na E6, H4. Vidíme, že teda aj bez dám, ale ide, ako keby snaží sa vytvoriť hrozby tomu čiernemu kráľovi. Kráľ na F7, H5, veža na AD8, veža HD1. No, zastavme sa. Máme koncovku, máme vežovú koncovku s jazdcom a so strelcom, ale čo si musíme ako keby možno uvedomiť je, že na šachovnici sú opační alebo rôznofarební strelci, takže toto je taká možno mini výhoda, čo môže hrať prospech čierneho, pokiaľ teda si povieme, že mu stačí remíza. Na druhú stranu ten biely teda obsadil väčší priestor, to znamená ľahšie sa mu ako keby v tej pozícii manevruje a čierny je stiesnenejší a plus teda ten čierny má ešte aj takú slabinku práve na A6, ten pešiak je tu taký, že úplne že osamotený a môže byť niekedy terčom útoku. No ale partia samozrejme ešte pokračovala veľmi dlho, stálo strelec C8, veža D3, strelec na B7. On teda šikovne premiesnil toho strelca jednak na dlhú diagonálu, aby prípadne mohol útočiť aj na týchto pešiakov a oslabovať ich a zároveň teda, aby si chyl aj tú slabinu na A6. Jazdec na B1, teda aj Magnus nejakým spôsobom preskupuje svoje sily a prichádza C4. Veľmi šikovný ako keby manéver od toho bieleho, pretože snaží sa blokovať pešiakov na čiernych poliach, aby vlastne ten strelec mal čo najlepší dosah na nich, prípadne nejakej strelcovej koncovke. Strelec na C6, B3, veža na B8. No a tu zase ten Kejmer tiež sa snaží tak ako keby aktivizovať jednoducho svoje figury. Jednoducho, máme tu voľný slepec, veža patrí na voľný slepec, ide na ňu SF2, veža na B7, jazdec na D2, no a bez nejakých ako keby okolkov, jasné, snaží sa zdvojiť tie veže tu, prichádza strelec na E3, kráľ na G8, kráľ na C2 a už to vyzerá také, že čierny je stabilizovaný, biely síce má povedzme viacej priestoru, ale otázka je, že kde má získať nejakú tú výhodu, predsa len tomu čiernemu sa podarilo šikovne zdvojiť veže a napadnúť vlastne ten slabý bod B3, biely vlastne nemá tie veže ani zdvojené, ale zase na druhú stranu ten čierny nemá ako keby úplne do čoho ťuknúť, tak Magnus úplne v pohode jednoducho tú partiu hraje ďalej. F4 už sa snaží ako keby nejakým spôsobom obmedzovať alebo získať ešte viacej priestoru. A5 a ide do toho. Ide do toho, využíva, že vlastne tie figúry sú tak trošku ako keby na tom dámskom krídle, tak sa snaží o nejaké rozbitie práve toho kráľovského krídla cez E5. Fx E5, jazdec na F7. Áno, teraz vlastne nešlo vyhodiť toho pešiaka, pretože by išlo jednoducho nejaké strelec na C5 a zrazu tí pešiaci tuto vlastne vzniknú také ostrovčeky, ktoré veľmi ľahko alebo oveľa ľahšie sa budú dobíjať tomu bielemu. Takže do tohoto ako keby ten čierny nechcel ísť. Preto zahral F7, strelec na F4. On sa snaží samozrejme ten biely ako keby zvyšovať tlak práve po tej diagonále. H2 B8. No a samozrejme hra je to na to, aby oslabil celú tú pešiakovú štruktúru na tom dámskom krídle. Zobral, už to nevydržal, s E5. No a prichádza A4. Takže aj ten čierny sa snaží vlastne rozbíjať tých pešiakov na tom dámskom krídle. Strelec na C3, AXB3 a uhol. Zaujímavý postup toho Magnusa, že nechal si zobrať vlastne pešiaka, má teraz bielý o pešiaka menej, ale všimnite si to, že ten pešiak je vlastne blokovaný, alebo teda je zablokovaný priamo kráľom. Tie veže teda za tým pešiakom stoja v tejto chvíli trošku ako keby tak komicky, lebo na to, aby mali tie veže nejakú účinnosť, tak tomu pešiakovi by nemohla byť ani v pohybe žiadna figura, v tomto prípade kráľ. A hlavne otázka je, že ako vyhnať kráľa z B2. No, keďže je to čierne pole, tak bielopolný strelec to asi nedokáže. A tiež ten jazdec vlastne tam nemá ako keby naskočiť odkiaľ, že dať šach, hej, mohol by dať šach z A4, lenže na A4 sa len tak ľahko ako keby nemá, ja neviem, jak dostať, proste je to dlhá cesta. Zrazu biely má rozhraté obidve veže, centrálne stĺpce, má vlastne túto dlhú diagonálu, C3 na H8 a jeho pozícia je zrazu taká, napriek tomu, že má pešiaka menej, je oveľa, by som povedal, že aktívnejšia. A to si uvedomil samozrejme aj čierny a hneď sa snaží ako keby zoslabiť ten tlak toho bieleho a tlak zoslabíme tým, že vymieňame figúry. Takže veža E8, výmena.
Veža na D5. No a vidíme práve túto slabosť tých pešiakov. Strelec na C6 zobral pešiaka na C5 a pole C5 bude inak v tejto partii aj také, že kľúčové a veľmi, veľmi zaujímavé. Hneď sa k tomu dostaneme. Sd7 bol napadnutý, ten strelec uhol, napadol pešiaka na G4, strelec na D4, Sg4 zobral. Teraz je dôležité mysleť na to, že ten pešiak je krytý na H5 a samozrejme je pre nás aj trošku dôležitý, lebo ak by sme o neho došli, tak títo pešiaci na tom kráľovskom krídle by mohli byť veľmi, veľmi nebezpeční. A4, Magnus nejde dopredu, jazdec na G5, strelec na E3, teda je napadnutý, jazdec na F3. Nejaké strelec na H5 by veľmi ako keby neriešilo situáciu, lebo môže povedzme on aj, ja neviem, takto povedzme vymeniť tých pešiakov a už je to v pohode, alebo je to blízko ako keby remíze. Ale teda stalo sa jazdec na F3, možno ten čierny ešte aj tak dúfal, že tú partiu vyhrá, strelec na F3 a upustil tej myšlienky ako keby hrať na emizu, ale vedel, že teda biely to na emizu hrať nechce. No a máme vežovú koncovku s rôznofarebnými strelcami. Tak to tu vyznačíme. A to je opäť úžasné, ako Magnus s rôznofarebnými strelcami ešte vežovú koncovku dokáže vyhrať. To je proste neuveriteľné. Prichádza A5, veža na B4, napriek tomu, že vlastne ten čierny hra je pomaly najlepšie ťahy, čo sú na šachovnici. Napadol, uhol, premiestnil, takto ja to vyznačím, veľmi šikovne vežu za toho pešiaka. Je hovoríme, že veža patrí za pešiaka, či už ide do dámy, alebo teda ho bránime, teda takýmto prevodom ho dostal. Vzdáva sa pešiaka na B3, ale nevadí, má tú vežu vlastne za tým pešiakom, aby ho dokázal podchytiť. Sd1 šach, pozrite sa, aké zaujímavé, keď tie veže. Král na C3, C6, teda na biele pole, aby mohol vlastne, no odtiaľ to asi nie, ale aby mohol proste toho pešiaka povedzme nejaké ide, ale hlavne teda, aby nestal na čiernom. No a teraz cez C5 ide zaujímavý prevod vlastne krála, všimnite si to. Král na D4, strelec na F3, teda je toho pešiaka, strelec na C3, strelec na G2. No a toto je taká maličká chyba. Inak tu to vyzerá ako keby, že jak to chce vlastne ten biely vyhrať. A potom, keď som si tak spätne pozeral tú partiu, tak hovorím si, že strelec na C3, však on si ho fantasticky ako keby aktivizuje na túto dlhú diagonálu. A keď sa mu podarí vlastne dať preč tú väžu, tak ten král cez C5 zrazu prejde do tej pozície a ten Magnus je naozaj šikovný. Využíva drobné zaváhanie, strelec na G2, prichádza väža na F5, odrezáva inak aj kráľa čierneho mimo hry, strelec na H3, napadol, strelec na F4, teraz nedopúšťa ako keby, alebo nepúšťa strelca na to G4, aby mohol napadnúť pešiaka na H5, strelec na E6, teda aj ten čierny sa ako keby tuto zmobilizoval a prichádza veľmi pekný ťah, že král na C5. Teraz zrazu je ten pešiak na C4, ktorý bol pred chvíľočkou vlastne dvakrát napadnutý a iba jedenkrát krytý, je dvakrát krytý aj s tou väžou, aj s tým králom a ten král s tou väžou sa vlastne si vymenili miesta a zrazu ten král je brutálne nebezpečný, lebo vie pomôcť pešiakovi s dodámi. Prišlo väža A3, král na B4, no a tu už to pre Magnusa bolo ľahké, aj keď nás ako bežných hráčov je to až neuveriteľné. Veža A2, král na B3, pozrite sa, ako napáda tú vežu. Všetky polička inak jej zobral. Ja to takto vyznačím. Všetky polička jej zobral, tak veža musí ustúpiť na E2 a prichádza A6. Ide dopredu, strelec uhol H3, A7, nečaká na nič. Veža na E8, to sú v podstate jediné ťahy, aby zabránil tomu pešiakovi sa premeniť na dámu. No a teraz veľmi jednoducho, elegantne, veža na E4. Tá veža nie je ničím krytá, ale samozrejme, ak ju vezmeme, tak biely si postaví dámu, takže on ho zablokoval. No a teraz prichádza veža na E7, pokryl si toho pešiaka a dostáva sa k slovu vlastne ešte aj ten strelec na C3, ktorého som spomínal, lebo hrozí aj taký akože šach na G7 s nejakým prípadným mlynom. Prichádza C5, to už sú naozaj také zúfale ťahy a po veža na B7 sa ten čierny vzdal, pretože hrozí veža na B8, šach, tým pádom by sa vymenila veža a biely si postaví dámu. A keby napríklad, ja neviem, chcel uhnúť na H7, že vlastne nedostane tam ten šach, tak teraz ide šach vežou, úplne, že sme to nosní, veža na tak král na H8, veža na B7 šach, král musí ísť na to G8
a teraz ide veža B8 šach. A je to úplný, úplný koniec partie. Čo dodať k tomuto? Táto koncovka je opäť, by som povedal, že takým skvostom, rôznofarebný strelci, vežová koncovka, ale v rukách Magnusa to je proste ako picové cesto michelinského kuchára z Talianska, ktorý vám spraví tú najlepšiu pizzu. Toto je proste niečo fenomenálne a ja som rád, že sme mohli byť pri tejto partii spolu. Nezabudnite odoberať tento kanál, aby všetky strelcové koncovky ste ho teraz vyhrali a ja sa na vás teším pri ďalšej partii. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.